Ahoj, si vítajte na dnešnom VOD. Moje meno je Matika a som štvrtáčka u nás na škole. Ďalej by som chcela teda predstaviť mojich prisediacich. Je to pani učiteľka Jarošová. Dobrý deň. Pán učiteľ Šabla. Dobrý. Pani učiteľka Kopinská. Dobrý deň. A moja kolegyňka Katka. Tak ahojte, moje meno je Katka. Ako Matika, tak tiež som štvrtáčka a našim cieľom dnes vám bude trošku priblížiť život na našej škole, ako prebieha vyučovanie a taktiež, keďže sa nachádzame na prírodných a ekologických vedách, tak vám niečo povedať aj bližšie k tomuto, k týmto cestám na našom, na našich hodinách. A taktiež, ak máte nejaké otázky, kľudne sa počas celého tohto nášho rozhovoru pýtajte, my vám ich radi odpovieme naživo. A taktiež, ak chcete sa dozvedieť nejaké bližšie informácie, tak kliknite na náš web tohto dňa otvorených dverí a tam nájdete aj krátke videá s informáciami. Ja som teda prešla nech prvej otázky, Katka, a je to teda, že prečo si si vybrala tú školu? Tak v 9. ročníku na základnej škole musím povedať, že mňa veľmi bavilo strašne veľké množstvo predmetov, či už to bola matematika, fyzika, chemia, geografia, hocičo, tak preto som sa v týchto predmetoch chcela ďalej vzdelávať a preto som si vybrala všeobecné štúdium, ktoré vlastne gymnázium poskytuje. A čo sa týka toho, že prečo som si vybrala práve toto naše gymnázium, tak musím povedať, že mňa asi oslovilo najviac DOD, ktoré sa tu konalo pred 4 rokmi, na ktorom som naozaj videla, že tie vzťahy medzi učiteľmi a žiakmi sú naozaj veľmi dobré, čo môžem vlastne s takýmto odstupom času potvrdiť naozaj aj ja sama. A taktiež vzťahy medzi žiakmi boli naozaj veľmi pekné, že naozaj tu vládla taká príjemná atmosféra. No a taktiež ma zaujala široká ponuka cudzích jazykov, keďže na našej škole sa môžete učiť až 6 cudzích jazykov a ja som chcela veľmi študovať španielčinu, tak preto som dnes tu. A ty, Matika, o teba to ako bolo? Ďakujem za otázku. Ja skôr ako poviem na tú otázku, sa spýtam našich pani učiteľa, čo vlastne naozaj vnímate to, že vzťah študent, žiak je veľmi taký príjemný a ako vy ste shodnotili, aký žiakov máme na škole. My som vyšla tentokrát pánu učiteľom, lebo ešte od nich začína. A keby si to nepovedané, ak by som sa pýtal. Samozrejme si myslím, že máme, že celkom kvalitný vzťah medzi žiakom a učiteľom. Je tam určitá dôvera žiak-učiteľ a žiaci potom radšej prijímajú tie informácie od učiteľov, ktorým dôverujú. Samozrejme, učiteľ musí mať aj tú autoritu, ale musí byť aj tým žiakom čiastočne aj priateľom. Takže myslím. Môžem vám potvrdiť, že tie vzťahy sú naozaj nadštandardné a veľmi príjemné a myslím, že každým ročníkom sa to vlastne vycipí a tie vzťahy sa stále lepšie a lepšie. Ja takisto môžem vás súhlasiť s kolegami, že je veľmi dôležité, aby bol taký priateľskejší alebo taký korektný vzťah učiteľ a žiak a myslím si, že na našej škole to funguje, dá sa povedať, celkom dobre. Ďakujem krásne, takže ja prejdem k tej tvojej otázke. Takže ja som si teda zvolila túto školu preto, možno začneme ešte skôr. Teda ja som bola rozhodnutá ísť na gymnáziu kvôli tomu, že som chcela teda študovať medicínu. Bola som prijatá aj na inej gymnáziu v Poprade, ale priestory našej školy a takisto vlastne aj ten moderný vzhľad ma presvedčil, že vlastne toto je to, kde chcem byť, kde som staviť si roky môjho života. A taktiež vlastne by som povedala, že náš študentský život je taký veľmi pestrý, kde vidíme len stredy v triedy a rozmýšľame, že či mám všetky poznámky a či som všetko naučená. Ale stretávame teda našu študentskú školskú radu, ktorá nám pripravuje mnohé akcie, či už na Maria Palacinky, alebo je to vlastne nejaký vianočný punč, alebo aj mnoho iných aktivít, ktoré sú proste perfektné a naozaj spestrujú. A tak by som povedala, že nás vymaňujú z takého toho stereotypu každého. Takže ak by ste sa chceli ešte niečo viac dozvedieť o našej študentskej rade, tak neváhajte, samozrejme kliknite na našu stránku, ja to teda ich video. A teda Katka, ja by som chcela naviazať na teba ďalšiu otázku, a to je, že teda ty si veľmi známa, podľa mňa u nás na škole, že teda máš s tebou mnoho olympiád, myslím, že to bolo vlastne chémia, fyzika, matematika a aj humanitné vedy. Ako to vlastne ty zvládaš, že sú len čo svoj osobný život, školský život a ešte vlastne dobrátu na gro školských povinností. Tak teda najskôr by som povedala, že na strednej škole vás už nikto do ničoho mimo školského nenúti. Čiže ak chcete robiť niečo navyše, vždy tu musí ísť ten podnet od vás.
Ale samozrejme, naši učitelia nám vždy veľmi radi pomôžu v tých našich mimoškolských aktivitách, či už sú to olympiády, súťaže alebo rôzne iné aktivity. No a vlastne, samozrejme, nerobím to len preto, že by som sa nudila, ale je z toho aj určitý úžitok a osoch, o ktorom si povieme potom neskôr. A myslím, že teda by sme mohli naviazať aj na teba, Maťka, pretože ja som tiež počula o tvojich úspechoch a viem, že si bola prvá na krajskom kole v Sočke. Tak vieš nám povedať, čo to je tá Sočka a čo si tam robila? No ďakujem, zaberalo sa vlastne aj mne. A Sočka je to teda stredoškolská odborná činnosť, ktorú robí teda žiaci stredných škôl, pretože to je stredoškolská odborná činnosť. A môžem povedať, že sa vlastne skladá z nejakých 17 odborných predmetov, skladá sa z praktickej časti a teoretickej časti. Tá teoretická časť je vlastne písanie dokumentu a je to veľmi fajn, že teda naša škola má práve Sočku povinnú na semináru v tretím ročníku, pretože si ako keby tak vyskúša na prvý kontakt s nejakým takým formálnym dokumentom, ktorý sa vlastne používa na vysokých školách, teda možno rôzne zápočty sú práve takéto tie dokumenty, by som povedala. A pánovi učiteľia teda pomáhajú s tou formou, povedie nám, že ako to spraviť, aby to bolo čo najlepšie. Čo na vysokej škole vlastne to tak nefunguje, ale musíte sa tým nejako prebojovať sami. No a tá praktická časť, takže to je vlastne výskum, ktorý robia žiaci. Ja som robila teda, moja téma bola význam probiotík a 5 laktobacilov v jogurtoch. A môžem povedať, že vlastne som teda svoj výskum robila na Univerzite Pavla Josefa Šafárika v Košiciach, kde bolo teda perfektné laboratórium. A musím povedať, že mnoho mojich spolužiakov robilo vlastne práve svoju praktickú časť u nás škola, pretože máme perfektné laboratórium, ktoré je perfektne vybavené a môžem povedať, že sme jedna z mála škôl, ktorá je vybavená laboratórium. Aby som sa teda vrátila k tomu, čo nám tieto naše mimoškolské aktivity a aktivity nad rámec našich povinností prinášajú, tak teda by som sa ťa chcela spýtať, Maťka, ako si na tom s prijímačkami? Pripravuješ sa? Pravdu povediac, nepripravujem sa, pretože vlastne tým, že som mala ten svoj úspech na Sočke, tak som viac prijatá na školu, na ktorú si teda prihlášku podám, čo je fajn, že teda ja si vyberám školu, nie škola si vyberá mňa. A ako sa vlastne na tom týka? Ja predpokladám, že asi tak rovnako ako ja. A vlastne tu vidíte, že naozaj sa tá práca navyše oplatí, pretože aby som to tak skrátke zhrnula, tak za všetky tieto olympiády, súťaže, rôzne korešpondenčné semináre, ktoré organizujú práve vysoké školy, máte bonusové body na prijímacom konaní a dokonca môže byť až v takej miere, že vlastne vám je to celé prijímacie konanie odpustené a vy idete rovno na tú školu, na ktorú chcete ísť. Ja si momentálne môžem vyberať zo všetkých prírodovedeckých a matematicko-fyzikálnych fakult, či už na Slovensku, alebo v Čechách. No a keď sme teda už pri tých našich aktivitách, tak mňa veľmi zaujala tvoja Sočka. Vedela by si nám niečo tak prakticky ukázať možno aj z hodín biológie, ktoré tu na škole máme taktiež praktické? Myslím, že ešte najprv povedáme otázku a potom vlastne pristúpime k tej praktickej časti a ja by som ti vlastne tam tiež poprosila, aby sme na tom ukázala nejaký zaujímavý pokus, ktorý si sa stretla na olympiáde. Dobre, takže sa teraz presunieme do nášho diskusného fóra, kde nám posielate online otázky. Máte na škole plesy, večierky a podobne? Ja musím povedať, že vlastne na našej škole sa dlho ples nepodarilo robiť, ale minulého roku práve vlastne moja teda pravomila takú pomyselnú čiaru a povedala, že som robili retro večer, ktorý mal úžasný hlas. Myslím si, že to bola akcia, na ktorú sa ešte bude dlho spomínať. Zabavili sme sa perfektne, zabavili sa aj učitelia a dúfame, že vlastne ak toto obdobie koroní skončí, že vlastne my sa nasedneme na takú ďalšiu vlnu a možno robíme nejaký možno ples v maskách. Ja musím teda povedať, že ja som tam taktiež bola na tomto plese a naozaj bolo to príjemné, bolo to samozrejme decentné, ale aj taktiež sme si zabavili a taktiež sme mali možnosť vidieť našich učiteľov aj z trochu z tej ľudskej stránky, nielen teda pri tom vysvetľovaní učiva, ale taktiež sa vedeli s nami zabaviť. Ja môžem povedať, bol som tam a skutočne cítil som sa ako jeden z vás študentov, bolo veľmi to milé, mal to hlavu kvetu, takisto moji študenti, oblečení retro oblečení a skutočne atmosféra vynikujúca. A mne takéto veci chýbajú, keby ešte viac bolo takýchto vecí. Môžeme to možno každý týždeň prijaviť, čo? No, to by bolo naozaj super. Tak prejdeme k ďalšej otázke. Ako je to s obedmi? Sú chutné a je naozaj na výber z viacerých možností?
By som povedala, že naše obedy sú tam veľmi chutné a naše pani kuchárky sú strašne milé. A s nimi sa spája vlastne taká veľmi pekná, možno taký zážitok s nimi, že tak máme my také Mikuláša a sme v škole, tak máme vlastne mikulášské čiapky a vlastne to je z toho pekného Mikuláša, čo je veľmi milé. A vlastne máme z dvoch obedov. Momentálne samozrejme to nefunguje, pretože teda sme doma, ale vlastne do štvrtky obedky si vyberáme z dvoch jedál. Myslím, že je to taká otázka, ktorá bola dobre zodpovedaná. Môžeme prejsť k ďalšej. Čo by ste na škole zmenili a nepáči sa vám to? Je to taká otázka, že vlastne čo môžeme meniť na našej škole? Je to vlastne tak, že nám tu funguje školský parlament, na ktorom sa pravidelne stretávajú predsedovia tried s pánom riaditeľom, na ktorom vlastne predostrú svoje návrhy, že čo by sa vlastne malo zlepšiť, vylepšiť, čo by sa malo zmeniť. No a vlastne to je fajn, že teda pán riaditeľ si nás vypočuje a teda prehodnotí možno niektoré svoje názory spolu s nami, vydiskutujeme si to a teda vieme dôjsť k nejakému kompromisu, keď sa nám niečo nepáči, tak naozaj si myslím, že vieme presadiť ten náš hlas. Musím povedať, že vlastne pán učiteľ, pán riaditeľ veľmi zhodujú s našim vlastným prozvami, akým dohradom a práve je veľmi rád, keď mu takéto prostredie dávame a tým sa vlastne všetci posúvame vpred. Tak ja si myslím, že by sme sa teraz mohli presunúť do toho labáku, čo povieš, Maťka, pozorne. Výborný nápad. A vy si zatiaľ pozrite krátke video o našej environmentálnej komisii. Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť environmentálnu komisiu našej školy. Ja sa volám Felix Remiáš a som jej predsedom. Okrem mňa náš tým tvorí ešte pán učiteľ Rastislav Šabla, náš koordinátor a 10 ďalších členov z rád žiakov školy. Jednou z hlavných činností našej komisie je starostlivosť a zveľaďovanie areálu školy. Pred niekoľkými rokmi sme vysadili labyrintový záhon bylín a krov, ktorý neustále obmieniame a rozširujeme. Rovnako udržiavame levanduľový záhon ovocný sad a náučný chodník rastlín a živočíchov, ktorý každoročne dopĺňame. Staráme sa aj o spestrenie interiéru našej školy. Prostredie v budove školy spríjemňuje veľké množstvo izbových rastlín, ktoré pravidelne presádzame. Náš tím v spolupráci s vedením školy pracuje na rôznych projektoch. Medzi veľké úspechy patrí minuloročné zavedenie triedeného zberu odpadu. Na jar 2021 je plánovaný začiatok výstavby jazierka, ktoré bude spojené s nádržou na záchyt dažďovej vody zo strechy školy. V súčasnosti už prebieha mapovanie a sčítanie stromov v areáli a v budove školy sa plánuje označenie izbových rastlín QR kódmi. Cieľom je vytvoriť online interaktívnu databázu rastlín. Na Deň Zeme v apríli 2021 pripravujeme pre žiakov tvorivé dielne, ktorých výsledkom budú hmyzie domčeky. Tie sa osadia v areálu školy, aby sa podporila jeda. Prostredníctvom tematických workshopov a besied zvyšujeme environmentálne povedomie našich spolužiakov. Po minulé roky to boli napríklad Deň nenakupovania, Deň vody a Deň Zeme, ktorý je rozdelený na dve časti, teoretickú a praktickú. Tohto roku pripravujeme aj online aktivity na témy klimatické zmeny, alternatívne zdroje energie, vplyv znečistenia životného prostredia na zdravie človeka. V decembri spúšťame aj súťaž Daj odpadu druhú šancu. Okrem toho sa naši členovia každoročne zúčastňujú na rôznych akciách, ako napríklad environmentálna konferencia. Radi medzi nás privítame nových, ambicióznych a environmentálne zmýšľajúcich žiakov. Tešíme sa na vás v septembri.
Takže ahojte späť, vítam vás v našom takom provizornom laboratóriu. A my vlastne je našom laboratóriu, ktorú budú dnes asistentkou. Áno, ja vám navarím na zajtra obed. To bola taká otázka, že či dobre varia. Ale to budete asi dlho variť tie burgeričky. No, asi áno, a pre celú školu určite. Takže samozrejme nie je tam obed, ale teda čo tam je, Maťka, povedzme. Takže vlastne pripravujeme živú pôdu pre mikroorganizmy. A pani Štefanová, napríklad začne vám, ja budem na otázku krátke. Viete, z čoho sa vlastne taký agar vyrába? No agar, ja si myslím, že sa vyrába z nejakých rias, bolo povedané, ale mňa by zaujímalo, čo je jedlo. A agar je jedlo, lebo vlastne agar sa používa využívateľný tuk potravinárstva, takže vlastne je a Katka, vieš ako konkrétne, ktoré riasy to sú? Červené riasy. Červené riasy, výborné, takže vlastne agar je taký prášok, ktorý si teda vieme kúpiť aj bežne jedno potravňa. No vlastne pripravuje sa tak, že si navážime potrebné množstvo podľa návodu a pripravujeme ho vlastne do vody. Vodu nechám ho zobrať, nech sa tam dostatne zamiešal a potom to vlastne vlejeme do vetrýho misky. Vždy lejte vlastne do tej menšej, pretože tá väčšia je prknak a mi sa vlastne stalo, že som to robila presne naopak a bolo to vlastne na nič, vlastne to nemá začne zakryť. Takže vlastne asi toľko k agaru, aby som sa vlastne presunula k takému pokusu. Takže, pani učiteľka, viete mi povedať, akú tytračnú aparatúru mám teda tu na pripravenú? No myslím si, že tytračnú aparatúru. Áno, čo slúži? To je Bireta. Slúži na stanovenie neznámej vzorky. Stanovujeme koncentráciu neznámej vzorky pomocou známej kyseliny, ktorú budeme mať v Birete. No a máme tu dve chemikálie, ktoré navzájom budú reagovať. Kyselina chlorovodíková a hydroxysolvinia. A taktiež tu máme ešte indikátor phenolphthalein. Maťka, vieš mi povedať, čo to je a na čo sa to teda, ako to bude vyzerať teda s ním? Ako už si povedala Katka, phenolphthalein je indikátor, je to teda taká látka, ktorá slúži na stanovanie pH v roztokoch. A keďže to je vlastne phenolphthalein, tak on reaguje len so svetlým prostredím a vytvára takú fialovú farbu. Takže ja som si teraz podľala trošku toho hydroxidu, pridám aj čistú vodu, aby sme to vlastne lepšie videli. A teda poďme teda overiť naše teoretické znalosti, či to naozaj zmení farbu v zásade tom prostredí. A je to také krásne cyklónová farba. Čiže môžete vidieť, naozaj je to fialovo-rúžové. Tak, ja teraz do toho pridám ešte aj takýto kus kovu, ktorý nám vlastne na tomto varíči, ktorý je taktiež aj miešadielko, ako miešadlo, tak nám vlastne bude tento rozsek premiešavať, aby sme to nemuseli robiť ručne. Ako môžeme vidieť, už sa to mieša. No a my teraz do tohto roztoku NaOH budeme pridávať kyselinu, ktorú už máme pripravenú v tejto birete. No a pani učiteľka, čo sa bude diať, keď budeme pridávať kyselinu do hydroxidu? No je to neutralizačná reakcia, takže sa má zmeniť farba a tá farba sa zmení asi na žlto. Neutrálna, čiže musí byť bezfarbná. Ako môžete vidieť, je to naozaj tak. Čiže prebehla nám už úplná reakcia, kedy sa spotreboval všetok hydroxid na reakciu s touto kyselinou. No a keďže vieme, koľko tej kyseliny sme použili, akú má koncentráciu, tak vieme potom zistiť aj tú koncentráciu a teda v konečnom dôsledku aj množstvo toho nášho neznámeho hydroxidu. Ja vás teda teraz poslala do takého biologického chemika. Ukážeme si teda jeden pokus, alebo teda cvičenie, ktoré máme aj bežne u nás v ročníku na praktických cvičeniach. Je to vlastne, sú to teda kvasinky, sú to jednobunkové organizmy, ktoré sa veľmi rýchlo rozmnožujú kyčaním a preto teda je vhodný preparát, na to by sme sa ukázali. Čiže teraz tu budeme vidieť natívny preparát. Pani učiteľka, mohli by ste ma prosím povedať, čo vidím, lebo ja to momentálne nevidím, či vidíte my? Zatiaľ už máme. A vidíte to dobre, alebo to treba naozaj? Vidím to dobre, výborné, to sa mi nejaký ovalom, aby to bude. Budú vlastne krasinky a myslím, že ste spomínali, že tam je vidno aj zvukovú vzduchovú. Čiže ja myslím, že by sme sa teraz mohli opäť presunúť na naše miesta, kde nám už naši učitelia zodpovedia niečo a teda priblížia štátny vzdelávací program a ako to ovplyvňuje naše hodiny. Takže štátne, vítajte sa v štúdiu všetci, ktorí nás sledujete a niečo by sme vám povedali zdravé také vyučkovanie týchto prírodovedných predmetov u nás na škole. Štátny vzdelávací program nám určuje, že
koľko hodín na danému predmetu je potrebné v danom ročníku ozučiť. Podľa štátneho vzdelávacieho programu je to v prvom ročníku 2 hodiny chémie, v druhom ročníku 2 hodiny chémie a v tretom ročníku 1 hodina chémie. Keďže sme prirodzene zameraní, tak naši žiaci majú pridanú hodinu do druhého ročníka. Takisto pridaná hodina je aj v treťom ročníku v rámci projektu Efektívne a moderné GPUK. A táto hodina je venovaná hlavne praktickým cvičeniam. Čiže tie teoretické vedomosti, ktoré získajú počas vyučovania, tak si môžu vyskúšať v laboratóriu na praktických úlohách, čo je teraz samozrejme veľmi náročné a dá sa teda neuskutočniteľné v tejto distančnej podobe vzdelávania. Čiže pokusy naozaj sa presúvajú zase až do doby, keď budeme tu na škole. A čo sa týka 8-ročného gymnázia, tam máme pridanú hodinu v sekunde. A delená hodina je v kvarte, kde sa takisto môže táto hodina využiť na predcvičovanie alebo na praktické činnosti. Ako je to s biológiou, tak to nám už povie moja koordinátorka. Dobre, takže čo sa týka biológie, tam je toho trošku viac, tak z biológia zaujíma, určite sa potešíte, tak nie, tak. Tak vidím, pánite. No a v prvom ročníku tam je posilnená vlastne biológia aj jednu hodinu, čiže dokopy tam sú 3 hodiny. V druhom ročníku, druhý ročník je venovaný už praktickým cvičeniam, čiže zase sú tam 2 hodiny teoretické, pričom jedna praktická, tretia delená hodina. A tretí ročník, tí, čo majú aj praktické cvičenia, tie budú radi, pretože jedna hodina je navyše, čiže 2 hodiny dokopy, pričom na tých praktických cvičeniach sa robia úlohy zamerané na biológiu človeka. No a čo sa týka našich menších žiakov, čiže prima kvarta to majú jednoduché, čiže len 1 hodina do týždňa z biológie a sekunda tercia to majú po 2 hodiny. Ja by som možno ešte teda podotkla k tým pokusom, pani učiteľka, že naozaj je to ťažké počas tej distančnej formy ani nič nenahradí tú prezenčnú, ale napriek tomu musím podotknúť, že pani učiteľka, a myslím, že aj všetci učiteľia sa naozaj veľmi snažia teda poskytnúť nám čo najviac informácií a možno nám aj ukázať tie pokusy jednotlivé s prostredníctvom online hodín z našich labákov. No a také tie uskutočniteľné aj doma pokusy, tak tie si vieme spraviť aj doma a teda snažíme sa na maximum. Ja by som teda ešte mala takú otázku možno k tej ekológii, pán učiteľ. Čo si myslíte, je ekológia taká dosť pretriasaná téma? Je to také, že budú tieto otázky aktuálne aj v budúcnosti? Samozrejme, už teraz sú aktuálne a už ekologicky musíme všetci zmýšľať, pretože živote prostredie nám to obráva určite hráci, nám hráci, ale už nám to dáva na javo. No a snažíme sa to aj v našej škole ekologicky žiť, aspoň napríklad separovaným zberom, alebo stále na jar a v lete sadíme nové rastlinky, dreviny a tak ďalej, čiže doplňame biodiverzitu a tým v podstate prinášame pre nás kyslík a tak to má byť. Som teda mala ďalšiu otázku, ja si myslím, že nejeden človek si všimne, že naša škola je teda praxou na reáli. Ako sme spomínali, že teda využívame veľa praktických úloh na to, aby sme sa pod nimi to učilo. Keď som sa vlastne chcela spýtať, ten učiteľ, že na čo nám tento areál slúži a čo všetko sa v nej nachádza? Tak náš areál, ja tomu hovorím park GPUK, pretože nielenže máme tam aj relaxačnú časť, tak máme naučný chodník, kde ja väčšinou v jarnom a v letnom období, pracujem pracovné listy, zadám študentom, zadám im otázky a oni dajú odpovede k tomu náučnom chodníku a tým vlastne spoznávame rôznu flóru a faunu. Potom vyhodnotíme tie pracovné listy, keď sú šikovní určite, keď neodmením aj známkov, podiskutujeme, dajú im rôzne námety na rôzne environmentálne aktivity, ktoré by sme mohli robiť. Ďakujem vám krásne. A teraz by som sa teraz pýtala, Katka, teba na to distančné vzdelávanie, že myslíš si, že je to nejaká zmena určite, ale že chýbajú ti nejaké podstatné informácie, ktoré teda nie je možné nám nejako dať, alebo teda naši učiteľa nie sú schopní dať? Tak ako som spomínala, teda strácame podstatnú časť hlavne, čo sa týka praktických zručností, tak tie nie sú bohužiaľ online ešte možné uskutočniť a nadobudnúť.
Ale musím teda podotknúť, že naozaj od prvého dňa karantény, ešte vlastne počas minulého školského roka, naša škola už sa snažila nájsť rôzne platformy, pomocou ktorých by sme sa teda mohli spájať online, a teda naozaj od prvého dňa sme naskočili a teda snažili sa z toho vyťažiť maximum, o čom svedčí aj toto DOD, ktoré sa takouto formou dištančnou a online mohlo uskutočniť. Taktiež myslím, že vlastne naši učiteľia väčšou môžu sa teda na hodinách, to vidíme, že sa naozaj snažia, ale aj príprava, aj povedie, myslím si, že im zabera strašne veľa času, pretože sú vždy 100% pripravení a keď vidíte plán A, tak vidíte vždy plán B. Takže sú až strašne flexibilní a možno niekedy až takých pozornici. A by som povedala, že možno taký ten hladký prechod na tú distančnú výučbu aj v tom, že teda naša škola prešla vlastne modernizáciu a digitalizáciu. A teda už aj predtým na naši učiteľia učili cez rôzne aplikácie, na to, ktoré vybrali na tabletu, nie sú nás počítačové miestnosti. A teda využívať aplikácie alebo videá, ktoré nám pomáhali úplne zlučivo a lepšivo nejako pochopiť. Skúsme sa vrátiť k tým voliteľným predmetom. Vlastne ako formou všetkého ročníku vy dokážete študovať a ako formou vám to pomáha potom pri výbere toho budúceho povolania. Takže vlastne naša škola je veľmi taká známa a my sme teda veľmi výnimočná v tom, že si tvoríme semináre. V tretom ročníku sú to 4 semináre, čo na iných školách sú teda 2 semináre, tá naš kamarát nám to je zaujímavé. A v štvrtom ročníku je to 7 seminárov. Prosím ťa, Katka, mohla by si teda nejako možno objasniť, čo je to seminár a čo to vlastne obnáša? Tak seminár je teda voliteľný predmet, ktorý si my žiaci už kombinujeme podľa toho, čo chceme v budúcnosti robiť, čomu sa chceme venovať a naopak, ktoré predmety nás až tak nezaujímajú. Vlastne, keď si to tak vezmete, tak v štvrtom ročníku je to až 7 seminárov, 7x2, keďže sú to dvojhodinovky. Je to 14 hodín rozvrhu, ktorý si my sami vlastne môžeme nakombinovať a prispôsobiť našim potrebám a našim záujmom. No a teda, aby som to teda objasnila, že čo som si volila ja, keďže sme na tej prírodnej a ekologickej ceste, tak samozrejme volila som si chémiu, fyziku, matematiku a taktiež konverzáciu v anglickom jazyku, ktorá nás vlastne pripravuje na tú ústnú formu maturitnej skúšky. No a vo štvrtom ročníku, Maťka, ty si to ako mala? Vo štvrtom ročníku je teda 7 seminárov a musím povedať, že teraz volila som si 3 semináre z chémie. Jeden seminár opakuje celé 4 roky učila, teda nemusí nás tak, že vám niečo ušlo, alebo teda na niečo by ste boli pripravení. A druhý seminár sa zameriava na biochémiu a vlastne na organickú chémiu. No a ten tretí ročník, to sú teda spomínané praktické cvičenie, kde vlastne pokusí na maturitnú skúšku. Ale vlastne takto získavame nejaké tie zručnosti, ktoré nám sa budú hodiť v laboratóriu na vysokej škole. No a ďalej som si zvolila teda ešte 2 hodiny biológie a teda ešte angličtinu a slovenčinu, ktorú mohlo celý maturitnej skúšky písomnej. Tak dúfam, že ste si užili ten čas s nami, že ste sa dozvedeli informácie, ktoré ste sa chceli dozvedieť a teda Katka, vynechám ti slova. Áno, takže ďakujeme vám veľmi pekne a pozdravujeme vás teda z nášho dištančného DOD z našej školy a teda ako som spomínala, ak máte nejaké, ak sa chcete dozvedieť ešte niečo viac, klikajte na našu webovú stránku nášho Dňa otvorených dverí a tam sa všetko dozviete. Takže majte sa, ďakujeme. Dovidenia.